Udržované, málo tu majú takých širokých, kde by si sa obišiel. Stačí to, čo pol kilometra. Na Kohutke majú aspoň semafory, keď to je také. Hej? No. Zastav pomaličky na bok, ne? Lebo oni nemôžu s tom smoliť. Ešte trošička na bok. Sa neobíde sa. A hen tam oni majú širšie. Čo to je? Fabio, ty. Ty kokšo, Mitsubishi, no, ten si... To je zúvačko. Ten si to pobotí. Taký malý čipík nejaký, takého samorája. Vytajka, neboj sa byť o to. Ty sa tu pohral, že? Ale s tým, keby by si zapadol, tak už fakt neviem. Ostrom niekde navijak natáhnúť. Tak to je základ navijak tam má na takom. Najhoršiu pasáž nemáš natočať. Tam hore, že ten jeep tam vletel do toho. To nevadí. A to vyzeralo fajn v nejakom filme. Baf a zasátil sa v záveri. Ale vieš čo, autovka by tam niečo nebezpečné. Tak ja ti vrajom ako vošla, ale mám riskovať, že to stane na bruchu, však to je nízke. Tak nie, Jak by si zastavil, tak si v hajzu, proste to už by som sa iba ísť. Trochu by si ho hrknul pred sebou. Ale kokčo, však tam bol ten záver z jednej strany taký ako na to koleso, tak je možno 40-50 cm. Ty kokčo, tam ten fakt, že on tam vbehnul iba tak striklo. To nemôžeš... To je dielo, ty kokčo, to sú henté diela. To ešte som môžu kúriť, ty. Taký skúsený. Tak neviem, možno aj tu Erek by sa s tým pochopil. Tak to hej, o tom žiadno. Ty ako máš ten nový telefón, tak všetko natáčaš, počúvaj, ne? Baví ma to. A on je vždycky, vieš, lebo to není foťak, to je telefón a ja ho mám vždycky u seba, vieš? Že môže natáčať veci, ktoré normálne... Mňa by to nenapadlo. Keby som ho mal u seba.
To by som na net nedával. Tak u teba človek nikdy nevie. No nie, to by bolo to jediné zápachy možno, ale zadarmo to nevystavím. A za koľko? Počkáme na ten traktor a pôjdeme za ním, ne? A počujem, že na teba strašne. Prečo by ťa strašil? A tak, Ty myslíš ako, že to tu nepotrebujú tak tam rozhrnúť, alebo čo, keď to bude? nie, ale tak... Ale nie, ako aj keby to nerozumel, čo si myslíš, že ako nás tam nechcel? Nie, ale tak... Však určite tam má nejakú chatu, aby bol rád, keby tam ľudia chodili, ne? Počítam, že tam má súkromnú chatu po prvé. A ty meleš zase. Počkaj. A potom po druhé by bol neraz, keby sme tam zapadli a cestu by nemohol prejsť s tvojim autom. A tak vieš, koľko tam je ľudí teraz? Však to je Však jak nemohol prejsť? Ale Asi koľko tam išlo hore aut? Však dôkazom toho, áno, idem to povedať, je, že koľko tam sme aut stretli. To je jedna vec, a druhá vec. To je pomaly, ty jo. Takže to ešte to, že? Ne, to zase ne. Prídu. A však on vôbec, ako ty si povedal, že bol brzý. Nie, že to si ale taký trochu poučenecký. Nie, bol ani poišenecký. Podľa mňa nie. Normálne to povedal, ja si skôr Taký myslím, že bol majstrovský. razný, ako taký... Ako taký otcovský, že ako Tak, no. opaťaga, vieš, že chcel... Fakt, že... Kde si chcel ísť do tých fujavic tam? No? To by si je tak nestihol. Že je koľko? 17 hodín. Si chcel byť o pol 6 v Turzovke. Pohodky by som sa tam prešiel. A som mobilu. A naspäť. To sú rozumíte, keby si mohol šlapnúť na Bukovinu naspäť. To bolo v pláne. Teraz máme ani GPS-ky, nie? Že také zim. Myslíš? Prečo by nešlo? Nie? Ako ten hustý? Myslíš, že to tak stiahne? Tak, to, no ale ty len to pôjde raz z tebe úzke. Neviem, to je dobré, že sa to chcel. Tak on by to mal prejsť aj hore aj dole, vieš, až to rozšíri. No vlastne, hej. A vieš čo, by som si s tým traktorom tu zabláznil? Dajte zemi, že? Ja som mal slabý výkon. Tak mne tam nejde o výkon. Ty si jazdil traktorom dlho, ne? Keď si robil C-čko. No, trošku. Ja som odvrňal väčšinou snehy, keď som robil C-čko. Ja som väčšinou zvečku. S traktorom z V-čku? No, však tak to nepotrebuješ, hej. No ale ja som čisto len s traktorom jazdil. Vtedy bola zima, takže vtedy za každým, čo som prišiel, mi dal ten poloh a obrnal som sneh. Tak ja iba 2 dní som v tým jezdil. Ešte pluh tak
taký, že keď si vyšiel desi na hlavnú cestu, si ho musel zdvihnúť a druhú ruku, a on nedržal, si ho musel držať furt takú pačku túto, takže Že by ti spadnul, hej? No, ináč by ti spadnul. Takže jednou rukou si aj radil, aj šoferoval a druhou rukou si držal pluh. No. To nemohol ten bojec držať, keď si robil do teba? Tak asi nie. Veď som to robil vtedy, keď si nemysleli, že ešte ako... To ešte nebolo trhové hospodárstvo vtedy vyvinuté v Cimexe. Vtedy zákazník nebol pán. Si mohol byť rád, že to môžeš robiť, kam? No. Že ti to dovolia. A vtedy tam väčšinou chodili tí branci a tí branci to mali zadarmo de facto skoro. Štát to platil za nich. Tie vodičaky, no. A oni sa tak aj správali, vieš, k tým ľuďom. Viečky. Teraz s tým pečným Passatom. Čo? Do toho, jak by sme vlešli, že? Čo dobre mu to ide? Nič tam neminel ešte? Nie. To nejak víno, kam. To sme šli teraz cestu, to len ideš v kopci, ale tam ťukne úplne a to sa s tým kvantrom iba tak opreto, ako keby to teraz tak podskočiť proste, vieš? Proste opäť to víš, ak to zabere, žiadny prešmík, prehľad, nič aj to ako... Počkať ešte nejakých 10-15 minút, že či pôjde ten traktor? Nie. Že ak nepôjde, tak späť za ním. Ten stúreň, že ho nás zavadza. Sa ide kam? Ja viem, da sa k tým domom. Kde? Da sa k iba pár domov. Vypnúť GoGo, že? To si radšej. Ešte vypínal. No mne zase vadí, keď šoferujem úplne v zónom poli, každá jedna bodka na tom skle, aby ťa to stieče, vieš, proste to ti úplne vadí, proste. Časom si ale na to zvykneš. Respektíve lenivosť ťa to nutí to ignorovať. Všade ľudia bývajú všetci. Taký kotek. Tak už si dole na makovi, ty bola. No, tak ale... Odkiaľ ste sme mali povedať, že v Trenčínu. Možno sa bál, ešte keď otvoril to okno, že či ich nepozná. Vieš, tam fakt bol inkognito. Ale tak vyzerala taká mladá hĺbka, že? Ku nemu ani tak nie. Tak ti vravím! Však to som povedal, To má nejakú takú... Ale tak ako mňa to nenapadlo hneď ako teba, hej? No to tiež nenapadlo. Lebo ja proste takéto veci u ľudí neriešim, nech si každý robí čo chce. Však každý si kde to bude. Čo to má za typka? Nejaký bežka, koniec Sandy, matko, hlavná cesta.